sa rozmávame na jedný čas späť a podľa návodu, ktorý mal viac z lekov ako lajkov, som zistil jednu vec a síce... Keď si dáte tap a dáte si úkoly, tak som to mal, že príbehové kapitoly. Čiže som mal spôsobiť nejakú tú škodu, ktorú som spôsobil tak, že som prenasledoval jedného týpka. A som si hovoril, že nejakú škodu som ešte mal spraviť a že vlastne ešte mám zabiť toho veľkého strýka na tej lodi a ešte toho účtovníka, ale úplne mi to vypadlo, jak si ku koncu. Čiže OK, hovor, čo máš na srdci. You've really got poor Frankie in a bit of hot water over at the bathhouse. Sorry, shitty pun. Because of you, Tony D'Orazio is having a hard time controlling the city's politicos. So he's ordered Frankie to keep an eye on the Imperial. It's a third strike, you're dead situation. How do you think you'll handle old Frankie? That's all up to him. Hey, I could tag along, my camera's in the car and... You want to dig up more dirt for your rag, you do it on your own time. I ain't gonna drag your libelous ass all over town. I get it. I get it. Be seeing you. If you kill Bernard, be sure to let me know what happened, okay? Konfrontuj Frankieho Bernarda. Ako je, keby mi ten skôr vysím zrazu len tak naservíroval. Ako, ono je vlastne super, že ty ho chceš zabiť, ale... Potrebuješ ešte narobiť trochu viac škody, čo by ma celkom dosť nakrklo a... Asi už v minulé epizóde som si, nepýtajte sa vám prečo, že som sa rozhodol si zrazu nastaviť spätné zrkadlo a tachometer. Viem, vyzerá to celkom dosť na piču a pripomína mi to tým spätným zrkadlom trochu Need for Speed, keď sa túlate po uliciach alebo možno ešte aj v závodoch, tak ďaleko moja pamäť nesiaha. A hej, to ma sere, že ja mám proste Need for Speed Carbon a ja ho nemôžem zahrať z dôvodu, lebo... Hej. Need for Speed Carbon vyšiel nejak v roku 2000... Vôbec si nevybavujem kedy, možno 2006? Alebo koľko, ja neviem. Možno je to staršie, viem iba, že... Most Wanted vyšlo 2005. Pokiaľ sa úplne nemýlim, 2004 alebo 2005. Ale sa to som neskúšal, že či mi to spustí alebo nespustí. Ťuky ťuk, kokoti. Moment. Keďže mi je jasné na 100%, že to nedám na prvý pokus, by sa mi hodilo zavolať radšej konsilieriho. A mimochodom, kúpil som si túto novú, úžasnú krásu. Počkaj, čiže... Máme neúplnú nepriestrelnú vestu, dva healingy... dve C4-ky, jeden molotov. Takto keď neuvidia oni mňa, ja neuvidím ich. Vlastne ja vidím ich, oni nevidia mňa. Prečo proste, že som tu už vlastne raz bol mimo nahrávania, keď som robil tú škodu? Kurva, iba jeden. Iba jeden. Iba je... Výborne. Ani piču. Zatiaľ to vychádza úplne majstrovsky, mimochodom, presne takto som to chcel spraviť. Prečo som si nevšiel, že mám aj granát. Chcem si zavolať na výpomoc Vitových ľudí. Jak sa schovám! A proste ty kokoti úplne, že... videli sme niečo, alebo nevideli?
A teraz je to asi celkom dosť jedno, že? Dobre, taktika je úplne jednoduchá, najskôr stealth a potom to dojebem. Lázne. Ani piču. Ani pič. Ne! Nehovorte mi, že ten stealth vyjde nakoniec, lebo ja sa asi fakt poserem. Ja sa fakt poserem, pokiaľ mi ten stealth nakoniec vyjde. Dobre, to sa nestíham prehazovať. Hliadka ani piču. Nič osobného. Počkaj, dva sú hore, počkaj, nie. Jeden z nich je hliadka, jeden z nich je kokot. Čiže, podľa mojich výpočtov, sa na to proste vyserem a ideme si zaplávať do lázni. Počkaj, to nebolo ono. Potrebujem sa dostať nejakou cestou hore. Čo znamená, že som v hajzle, lebo neviem kam. Ako je celkom až štve, že tu nie je easter egg ako v Mafii City of Lost Heaven, kde som mohol sa v misii bežná rutina za Toma Angela vyšťať, ale nič ste videli, okej? Okay? Nič ste... Piča. Ako Helinkom dáva silnejšie facky. No, nie úplne ako Bud Spencer, ale ako Helena Rúžišková určite. Ani piču, ani pi... Dobre, zatiaľ sme stále úplne v pohode. Ani... slovo, okej? Okay? Nikto nebude volať policajtov, OK? Povedal som, nikto nebude vo... Poď sem! Jako... Ja viem, že bolo asi vhodnejšie zabíjať tých kokotov, ktorých mám zabíjať, že? Ako díky, že si im pomohol zabiť nevinného typka. A týmto tam ja páni padá moja najvyššia snaha o stealth. Drž hubu! Dorazol, dávaj. Dáme tomu, že adrenalinové injekcie mi došli. Ako ja viem, bolo by dosť jednoduché, keby som proste došiel hneď za tým kokotom a odpraskol ho, lebo na 100%, keďže poznám túto hru a toto je 21. epizóda, pokiaľ sa nemýlim, tak presne viem, čo sa stane. Budem chcieť zabiť toho skurvisina, lenže... on len tak neláhne a bude u neho... Kamo, a čo keby si napríklad, čo ja viem, sa rozhodol, či ho zabiješ, alebo ho necháš žiť. Dáme tomu, že stealth je zatiaľ mysliteľný, ale... Počkať, on ležel a zrazu sme ho postavili na nohy. Ako hej... Fráza, to vás postaví na nohy, naberá nový význam. Poď. Kuky kuk.
Bonjour, to znamená z francúzštiny, ako som sa dneska dozvedel, dobrý večer. Hej, učím sa francúzštinu, lebo som si kúpil od jedného typka francúzsky cyberpunk artbook a dajme tomu, že som na seba hrdý, nie že nie. Poď, poď, velice opatrne. Keby ho utopil v tom bazéne, to by bolo tak luxusné. Dobre, taktika stealth zatiaľ funguje úplne na jednotku. Nie je tak úplne. On si nemá musel proste všimnúť, že? Ja mi mám vlastne službu for free. Kurva, prečo ste to nepovedali hneď? Tam to bolo veľmi veľa nevinných ľudí. Chlapci, hodila by sa mi vaša pomoc, by the way. A asistencia. Mohol som ťa zmlátiť, lenže ty musíš byť strašný hrdina. Však a čo, že mám skurvený samopál? Ó, oni mi zachránili prdel! Ja mám také skurvené šťastie. Ja by som sa mohol dať z bourbonu. Nie, odvezieme ťa radšej na Cintorien, skurvy syna. Nice. Předáme to teraz asi Burkemu, ten dlho nedostal niečo. Počkaj. Ovláda dve štvrte, Vito 4 a Cassandra z toho má absolútnu piču. Ok, dáme to Cassandra. Need some help securing it. You can't keep asking me to lock down half the district, then leave me nothing to show for it. I'll do this, but you ought to do right by me this time. Tak si naser. Mohol som ten kúsok štvrte dať kľudne Burkemu. No, to by bolo veľa skvít, ako keby som to dal zase Vitovi. Ako ja viem, že ja som sa chcel vysrať na Cassandru, ale... I'm of two minds when it comes to Lincoln's legacy. On the one hand, he was a brutal criminal who killed God knows how many people. A new breed of mobster, a prototype for criminals to come. Someone like that doesn't deserve the position history has afforded him. He should be forgotten. Erased. But I also understand that Lincoln had a significant impact on the Italian mob in this city. He did what the Bureau wouldn't or couldn't do. He finished them. Malý momentík. Sorry. Zamenší strich z dôvodu... lebo hej, že keď začnem nahrávať video, tak... No predtým ako začnem, tak sa hryznem do zápestia, aby som... si zapamätal, že či mám zapnuté aj nahrávanie mikrofónu. Viem, je to celkom nehumánne, poviete si,
Prečo si neurobím radšej čiarku na papierik, alebo niekam? Z jednoduchého dôvodu. Lebo som tak skleroticky do piče, že by som si myslel, že nedal som tam tú čiarku už predtým. Niekedy mám fakt pocit, že ja nemám iba sklerózu multiplex, ale staré sú a to, že mám iba 21 rokov. Čiže Donovan, čo máš na srdci? I had bugs and wiretaps all over the damn place. When that weirdo left the Royal Hotel to deal with one of his men, I was listening. Tony, I didn't know you was calling. I'm just packing away your latest shipment. How long you been running this business, Joe? I don't know. 5, 6 years? 5 years, 3 months, and 18 days. This is terrible. Look, I know I've been lying, but it ain't my fault. I've always placed a premium on maintaining order. If you let the rot set in, eventually it will take hold and destroy everything you've built. The only solution is to isolate it. Eradicate it before it takes hold. You understand, Joe? Christ, Donnie, you gotta listen to me. Some nuts out there shooting the hell out of everything. You know how many of my men he killed? Yes. Dominic, is it? You will take the armored car and personally oversee the collection of all outstanding monies owed to us. Am I clear on this? Yes, Mr. Razio. Once you have collected what is due, deliver it directly to me at the hotel. The code to the elevator is 0451. From there, Lincoln had a couple of options. He could use the elevator code and go in through the lobby, which meant shooting the hell out of the place. Or he could steal Dominic's car and go in quiet through the hotel's parking garage. When you're in the hotel, grab a couple of those little fancy soaps. Všichni si toho všimnul, infiltruj Hotel Royal. Čiže heslo je 40451. OK, dúfam, že to nestihnem zabudnúť. Inak hej, ten Joe vyzeral ako týpek, no ten zaporák z filmu Shazam, čo je asi doslova jediný DC film, ktorý ma kedy v živote bavil. A týpek z filmu Kingston, alebo to bol niekto iný? Zabij Tony... Ja neviem, ja ma zabiť Tonyho, nie Joe a... Joe je ten, ktorého zabil Tony. Zabij Tonyho, Derazia, ukradni Dominikovo auto. To by malo ísť... Počkaj, moment, potrebujem si zavolať konsilieri, lebo... Proste predstavte si, že by takto rýchlo k vám chodili taxíky. S tebou bude radosť obchodovať. You received. Absolutnú piču. I received. Uloženie, bezplatné uloženie peňazí. Baby. Počkať, nemôžem sa proste schovať a iba zapískať a ten kokot dojde za mnou. Zde si robíte piču, že ten kokot fakt príde za mnou. Good. We
Ja som pozeral video od nerda Adama, že... Piče... Né? Nič si nevidel. Nič si nevidel, okej? Že top 10 ending screenov, respektíve game over screenov. A bolo to tam aj, že... Mafia 3 ending screen, kde... Maguire vám povie... Keď vás zabijú... Alebo keď náhodou zabijete Donovena, že... Donovan neprežil, čiže Lincoln nemal dosť síly na to, aby mohol... poraziť Salama. OK, proste, ale prečo nerobiť len tak jogging? Na mieste. Ale ako hej, páčila sa mi jeho kuráž. Ako by si išiel k tomu skurvenému autu napríklad. A nesral ma. Ďakujem. Prečo všetci robia jogging? Mal som to ukradnúť asi potichu, ale... Nasrať. Sorry, ja musím vypnúť ten tachometer, mňa to tak irituje do piče. To je hrozné. Mňa to tak sere, počkaj. Momentičok. Hneď sa vrátim do auta, len potrebujem si zobrať lekárničku z dôvodov typu... Len tak to nedám. Inak hej, dúfam, že nikomu nebude absolútne nápadné to, že... Černok šoferuje auto... A zaparkuje ho. Ako hej, to divné nie je, ale divnejšie je to, že sa snaží infiltrovať dovnútra Černo. Tým nechcem jasne, že povedať, že by to nedokázal, keďže mám pocit, že máme celkom dosť veľký... OK. Použij výtah. Najskôr zaparkujem toto luxusné autíčko, by the way. Skoro. Pričo, oni sa otočili všetci. Ja nič. Môžu sa prosím tí kokoti otočiť na druhú stranu, lebo toto je celkom dosť zlá situácia. Nie, to by si ma všimli, nie sú takí jebnutí, aby si ma nevšimli. Berem to späť. Veľmi opatrne. Hlavne dávať pozor na všetkých skurvisinov, ktorí sú naokolo a budeme v pohode. Nič. Dobre, ten druhý sa otočí. Ten druhý sa otočí. Keď je niekto nechápavý skurvisin, tak proste sa neotočí. A do piče. Ako hej, čakal som, že... ...tá skurvená nádrž exploduje, keďže si čala, ale... ...tak vraj nie. Ako ja čakal som, že z hodou okolností v tom výťahu niekto bude, ale vraj nie.
It would be difficult not to. What? I've already taken the appropriate steps to address the situation. Believe me, things are well in hand. Well, they fucking better be. If this thing with the judge goes sideways, shit's gonna roll downhill real fucking quick. We haven't lost anything of any significance except for some men. And they can be replaced. In fact, they're the easiest thing to replace. Saul doesn't give two shits about any of those stupid fucks. All he cares about is the people that matter. Understand? I understand completely. And you have my word that all payments will continue as scheduled. None of our business associates need to concern themselves with our recent difficulties. Yeah? Okay. I'm counting on you here, Tony. Don't fuck this up. Goodbye. Dobré, lekárnička sa vždycky hodí. Menší wallhack. Zahráme si hru, ty budeš ticho. Sorry, nemohol som riskovať. Ja mám pocit, že toto bude ťažké ako hovado. Ako to by skoro som skoro nepočul, ale mal by sa otočiť ten kokot, že? Chcel som povedať, že ešte nemusíte strieľať, ale vraj hej. Ako celkom lucky skur by si nozgol ale. Darček. Koľko mi ostalo ešte typkov? Kurva. Ako dostávam sodu, nie že nie? A okrem sody by sa mi hodil aj healing napríklad. Ako budem tomu hovoriť healing, viem, že sú to adrenalinové injekcie, ale... Dodal mi to životy, čiže to mám piť. Áááá. Drž hubu. A nerozhoduj za mňa, že kedy som... A to je piče. Ako aj keby to teraz jeblo vedľa mňa, tak by som sa asi posral. Ako ja chcel som to vykopnúť, aby to bolo... akčnejšie, ale... Sem sa nedostaneš... Počkaj, kto pohovoril Serge Morello? Sem sa nedostaneš, debile? Alebo tak nejak. Že by tu ani raz neskapem. Ako nejde mi to celkom do hlavy. To by som musel byť skurvený šťastko, aby som to nedojebal, ale... Môžeme to skúsiť.
Moment. Toto je veľmi chvíče, toto je veľmi chvíče, toto je veľmi chvíče. Poďme ho. Ťuky ťuk. Ja nie, ten kokot sa tam zamkol, čiže to nemôžem vykopnúť. Ako hej, pokus o home run, to bol dobrý, ale bohužiaľ nie. You certainly are audacious, aren't you? Filthy fucking you made quite a mess of Dáčok číslo 1, dáčok číslo 2, dáčok číslo 3. A vítam ťa, ty skurvý syn. I think you know how all this is gonna play out, don't you? Idiot! Go ahead. Kill me. I'll be replaced tomorrow. No one will even notice. You're wrong. Everyone will notice. Streets of our fair city as a gunman stormed the Royal Hotel, killing an untold number of men. There was a loud crash, like a bomb going off. I looked up and there was a man falling from the top of the building. Then all these men showed up and every one of them had a gun. They ran into the Royal and that's when the shooting started. I still don't know how the hell Lincoln got out of that hotel. Aha. Požiaľ neviem, jak sa mu podaržilo utéct v preklade utéct z hotelu. Šurák. Toto bude ťažké. Takisto ako keď som utekal z toho boxerského kurtu. A do kundy. Tak asi ho nevedia, no. Sorry, som maximálne sústredený, že nerozprávam. Kamo, pokiaľ ma chceš zabiť, musíš sa viac snažiť. Oh yeah! Ja mám pocit, že skôr odjebem seba ako niekoho, ale... bol by hriech z tohto nevyskúšať vystreliť. A ešte väčší hriech by bolo nechať tú nepriestrelnú vestu. Peniaze... Ako je, zase mal by som sa pokiaľ by mi to vyšlo na stel a niekto by si ma nevšimol. See if he's still in there. This ain't the safest neighborhood, man.
Pojedem problém čiastočne postarané. Oni sa odjebú sami! Dobre, jeden problém sme mali vyriešený. Dobre, to bolo až moc riskantné. Piča, piča, piča. Sam. Kurva. Do piče! Dobre, sa komutujem to, že som... si zobral tú kokotinu, z ktorej som vystrelil iba jednu raketu. A teraz som jak si v piči s nábojmi. Áno, zaparkoval som ako kokot, že som nemohol nastúpiť do auta. Takto počítam, že som dal bez smrti tú časť, kedy som zabil toho skurvisi, na ktorého som vyjebal von oknom, okej? Okay? Spôsobil mu takú menšiu defenestráciu. Výtah pro VIP. Nie, ja idem radšej po schodoch. Počkaj, je dobrý nápad odjebať všetky auta a potom nebudem mať ako utiesť. Dajme tomu, že to má väčší spätný raz, ako som si myslel. Kurva. Ale hej, healing pre mňa, čiže na jednu stranu je to super, na druhú stranu nemám skurvené auto. A tá hudba ako chrčí je na jednu stranu super, lebo nemôžem asi dostať copyright, aj keď o tom by som celkom to spochyboval, ale... ono tu fakt nie je dostupné žiadne auto. Píče. Tak ja proste odídem, OK. Nebudeme riešiť, že som to urobil celkom dosť veľký masaker. I'm downtown and about ready for a resupply. Be out directly. Ja si nechal zobrať ten... Počkaj, môžem si kúpiť špeciálne zbranie, keďže už som ju držal v ruke? Tak asi nie. Áno, táto úžasná kráska. Počkaj, munície na maxime... Počkaj, na to ne... Zásoby, keby niečo sa hodí vždycky. Peniaze na Lincolna nemáme, čo má celkom sere. A vestu máme, všetko máme. A niečo spotrebného poprosím. Počkaj. Keď ti to auto vrátim, neboj. Len nevolaj hlavne políciu. A budeme všetci v pohode. Máme to! Ja som si čakal nejakú policajnú naháňačku, ale vraj nie. OK, toto územie dáme... Cassandra, ako viem, že som sa chcel na ňu maximálne vysrať, ale...
where we find which direction you and I are headed. My expectations here have not faltered. And while you appear to be leaning in my direction, let me remind you in no uncertain terms. This turf comes to me. You need to let this play out, Cassandra. I understand your position, but I need to hear from everyone. You gotta decide how important she is, where she fits in the future of what we're doing. If she don't, cut her the fuck loose. Jakoś wszyscy, że daje ten rajon mi, już chcemy mać od niej pokój. Gotta say, this action's perfect for Cassandra. That's better. Just keep it coming, brother. If I stay here any longer, my head's gonna fucking explode. Kamo do picia, ty masz asi 4 uzemia albo 5? A budeš ešte... No, dúfam, že budem mať tam budúce šťastie, aby som niečo dostal. Kamo, ty dostávaš väčšinu! Threw Tony off the roof of the Royal? Actually, it was through his penthouse window. You always had a flair for the dramatic. Tony's legend. Last couple pages are pretty interesting. Any idea what US5CJ means? Wait a minute. Holy shit. Why is Lou willing to comp 10 grand a month at a brothel and the same at a drug den? Based on what Greco told me in Scaletta, Marcano's laying out a bunch of money to get gambling legalized. If that's what you're after, who better to have in your pocket? Than a judge on the Fifth Circuit Court of Appeals, US5CJ. Exactly. There have to be over 20 judges on that bench. Could be any one of them. The kind of man we're talking about isn't used to people getting into his business. I start visiting the places listed in that ledger, they panic, and go to Lou for help. And that's when we'll find out who he is. Keep that wiretap running. Never turn it off. Použij služby k zaplacení společníků. Přímo do dovážkové služby, zpřístupněné nové vozidlo, to je nice. Francouzská čtvrť. Teď, když si vyhodil Tonyho Darcy z okna jeho apartmánu, je na čase zničit toho kreténa, co ho musel podplácet. Markánova bráchu a kápa francouzské čtvrti strýčka Lou Markána. Kápo. Lou Markano. Když teď Tommy a Olivia... Číchaj ke kytkám od zemene, Lou je doslova poslední Markanova berlička. Zbav se ho a rozehraj Markanové Markanově zločinecké familii umíraček. Promluv si s Haroldem Cowleym. OK. Ale predtým si nechám priviesť nejaké vozítko. Čiže máme nejaké nové alebo tak? Počkej, to je offroad. No tak daj mi toto. How about sending some new gears to Del Rey Hollow? Aye, I'll get you right away. Odemče na příběhová mise sex. Ako táto mise sa mi celkom páči, nie že nie. A že je to iba nejaká zavádzajúci, že je to iba nejaký zavádzajúci názov. Počkaj, prečo máme zase červené? Keď som chcel šedé, ako na farbe mi nezáleží, to mám celkom v piči, nejaké kľudne aj rúžové, ale... Prečo je červené, keď som si zvolil červené a to som mal zamknúť? Kto si povie uprostred cesty, že vystúpi z auta, ako... OK, je to pochopiteľné, ako napríklad v misii... v Mafii 2 spomínka na... No... Proste to... tá si jedna misia po misii... po šiestej misii dobře strávený čas. A tam ste boli v bordeli, ale pokiaľ... Tá hlavná misia sex... je iba typu... Čekali spieť a hľadá krvavé historky, ktoré by mohli rozmaznúť na titulní stránce Tatleru. To sú asi to je nejaký názov novín, I guess.
kurva. Výborne, ja som zvlákol, že narazím. Ale hej, keď som dupol na normálnu brzdu a ručnú, tak som zabrzdil, čiže sme saved. Herald, nehovor to. Herald, opováž sa povedať, že mám urobiť nejaké poškodenie, lebo sa na to jebem pred nečo epizódu. And with you out there doing what you're doing, Christ, can't print copies fast enough. You have something for me? Whores. You want high-end whores in the French Ward, you go to Handsome Harry Robichaud, Lou Marcano's hand-picked man. Probably a safe bet that Lou funnels all his VIPs Harry's way. You like to fuck, Harry's the man you want to see. He's got it all covered. Hookers on the corner, porno shoots, and if you got the money, he'll let you live out your sickest fantasies. Usually a good idea to cut off the big money first. Heard an asshole like Harry right out of the gate. I can see the headlines now. New Bordeaux's Blue Bloods cotton sex scandal. Or maybe the city's dark, perverted heart. I'll see what kind of information I can get out of Harry's people about the operation. And the high rollers. The fellas running horse for Handsome Harry will know what he's up to. Počkajte, mám nájsť a zničiť porna. Kámo to, a čo mám potom pozerať podľa nich na Pornhube? Teda chcem povedať, že táto misia sa mi prestáva páčiť. Ne. Super, poškodenie 100 000. Som náramne šťastný. Počka, vypočuj všetkých pasákov. Ako hej, prostitúcia je zlá vec. Hlavne čo sa týka toho... Takto, počul som od jedného typka, nebudem menovať, že vlastne... Prostitúcia... je nelegálna z dôvodu, lebo sa to nedá brať ako prasa z dôvodu, lebo... sa to nedá zdaniť. Ako náhle sa nedá niečo zdaniť, tak to nemôže byť prasa. Čiže... keď nevedia čo s tým, tak sa stane nelegálna. Oh, for the fuck's sake. Mostly a lot of them just want to talk to the girls. I mean, they'll get up to some fucking shore, but a lot of the... mám pocit, že toto je asi najpripičnejší spot, kde som sa rozhodol sa schovať, že... Ako hej, páči sa mi kreativita Lincolna, že sa dokážeš vždycky schovať. To posúdim ja. Dobre, tak koho čo chceme vypočuť je na streche. A do piče. Nope. Ani kokot. He's dead. Christ. Nope. Zajazdíme si. Keep your narrow ass in that seat. What the hell is happening here? The Plowhouse. How can I get to Harry? Ako chcel som ho úprimne doraziť, ako som hovoril na začiatku, ale... Piče. Ale niekedy veci nevidú úplne podľa plánov. Ako by povedal Sam alebo Pauli na začiatku Mafie definitívnej edície. Pani policajti, nevšimáte si to, že niekoho veziem nedobrovoľne v aute, my sme sa iba išli prejsť, okej? Stop the car! Stop the car! Tell me what I need to know. Out! Look at me! Who the fuck's gonna tell me anything? Sing, bitch!
folks dropped me on my head. I don't remember shit. Damn it all. Boss has some VIP customers coming in. Sick fuckers who like to hurt the girls. Hodí sa mi to radšej zabiť, lebo dostanem za to peniaze, ak všetci neviem ako fungujú. Sorry, but I can't have you talking. Super, 67 800 dolárov a máme to hotové a v dnešnej epizóde to nedám ani keby som sa posral, jedine že by som dal 1,5 hodinovú a asi viete ako sa mi to chce kurva robiť. Mám pocit, že sa mi asi fakt oplatí hľadať kokotov a zabiť ich z dôvodu, lebo... A do piče. Úplne v pohode. Velice úplne v pohode, OK. Keep calm. We will be at awesome condition. A je to v piči. Výborne, že policajti sem prídu. Ale prečo nie? Je. A pocit, že ten typ, ktorého sme mali vypočuť z druhého. Počkať, tvoja zbraň sa volá Gloria, ale nie je tam aj Melman. Dispatching. Chill. Nemôžem tu niečo po... A môžem! Kurva! Som zvedavý, aké mi to dá pokrytie. A som zabudol, že koľko to dá damage, keď to podpálim. Nie iba 2500? Iba 2500. Semi vymahače Hezouna Harryho. Prečo nevolal sa Hezoun Harry a niekto iný? Ja viem, že niekto sa volal tiež Hezoun Harry, neviem teraz, že či... V Simpsonovcoch alebo kde, ale... Viem, že sa tak niekto volal. OK, tak zabijem Hezouna Harryho a pre dnešnú epizódu by som to mohol ukončiť. Ako hej, v dnešnej epizóde sme spravili progres, nie že nie. Urobili sme defenestráciu, posunuli sme sa o niečo v príbehu. Vystrelali skoro celý hotel, ktorý bol... na respektíve hotel Royal.
čiže samé dobré veci. A zase mimo nahrávania budem robiť tú škodu, lebo ako som hovoril, mimo nahrávania mám čas, pokiaľ sa nerozhodnem postriať nejaké videá, ktoré mám, a teraz mám asi 3 epizódy Mafie 3, ktoré no, majú zhodu okolností hodinu. Prečo vyzerá ako dospelá. No, chcel som povedať bus pri Šerigesero, ale to by ma zatkli. Á, nejaký lore. Správa. Ahoj mami, chtela som ti jenom napísať, že som v pořádku. Seznámila som sa s filmovým režisérem, ktorý říkal, že mne obsadí do svojho příštieho filmu. Úžasné, že? Zavolám v nedeli, s láskou Debbie. Tak toto asi nebude úplne rola, ako si tvoja mama predstavovala, len dúfam, že nedostaneš prvú cenu za najlepší anál. Trespassing, brother. Huh? Ja sa asi poserám. Ja som nechťa zjebol tej ženskej. Uuu, 15 tisíc. Preto to je zabíjanie le... No, super. Preto to je zabíjanie tých skurvisinov rýchlejšie ako... ako ničenie majetku, lebo... No hej, dám je to za jedného zabitého skurvisina 15 tisíc, čiže... Tým pádom by som to mal mať ja to môžem vlastne podpáliť ďalšie... nelegálne porno. Aj keď hej, možno legálne je, ale... Čo na tom zíde? Ja v tejto tme nevidím ani piču. Ja hovor, hopky, mne preskočíš. Počkaj, ja to zabilo tiež. Tým lepšie pre mňa, ale nie je to, viete prečo lepšie? Pre moju skurvenú muníciu. A môžem otvoriť tieto dvere, že? Tak asi nie, no. Prečo tu máme? Písací nesračky, to ma nezaujíma. Ja som si obral skurvenú brokovnicu. Hej, to som čítal. Ja absolútne nevidím, čo robí kurva Lincoln. Ja som si mal ukradol auto a stal som pri nejakom svojom. OK, nasrať. Zabij perverzný VIP. To urobím mimo nahrávania. Čiže OK, tu by som to prednešný let's play na hru Mafia 3 ukončil. A moje oko padlo na tohto kokota, že mám zabiť, tak zabijeme vymahača Hezouna Harryho. Čiže Ninja Sith 50 sa mi lúči a Serus.